Dovolte mi, aby sme dnes predstavili verejnosti, odborné verejnosti, 12 konkrétnych opatrení na revitalizáciu ekonomiky po koronakríze. Mali sme počas koronakrízy, keď na základe štátnych rozhodnutí bolo zavretých niekoľko 10 000 prevádzok a aj iné veľmi silné, invazívne obmedzenia museli podnikatelia strpieť a to sa samozrejme prejavilo na zamestnanosti, na deficite, tak štát pripravil zároveň aj rôzne kompenzačné opatrenia. Tak ako končia tie obmedzenia zo strany štátu, tak je úplne logické, že aj končia kompenzačné opatrenia, ale musí teda niečo ďalej nasledovať, lebo chceme, aby naša ekonomika sa teraz čím skôr zotavila z tejto krízy, nebola to len koronakríza, bola to aj ekonomická kríza, tak aby sa naša ekonomika čím skôr zotavila a čím skôr dosiahla minimálne tú predkrízovú úroveň. No a preto sme pripravili týchto 12 opatrení, o ktorých sme presvedčení, že pomôžu ekonomike sa práve na tú predkrízovú úroveň dostať. To je dôvod, prečo tieto opatrenia dnes predstavujeme. Čo je veľmi dôležité, chcel by som povedať, že tieto naše opatrenia nenahrádzajú univerzálny odškodňovací zákon. Dovolte mi k tomuto povedať pár slov. My sme mali rôzne kompenzačné opatrenia. Prvá pomoc plus, potom to bolo ďalej zmenené na doplneného prvú pomoc plus plus. Mali sme napríklad aj uhradzanie nájmov, to bolo vyhodnotené ako najefektívnejšia pomoc. Tam sme preplácali nájmy, asi 80 000 nájmov v sume do 100 miliónov eur. Kultúre sme pomáhali a tak ďalej. Boli to také parciálne, čiastkové pomoci tam, kde najviac horelo. To, čo teraz potrebujeme, je tzv. Univerzálny odškodňovací zákon. To znamená, že ktorý zohľadní, kto už koľko pomoci dostal, a tí, ktorí boli ukrátení pri tej pomoci, že by cez tento univerzálny odškodňovací zákon, boli tiež ešte dostali tie, nazvem to, záverečné kompenzácie. Preto je veľmi dôležité povedať, že tucet našich pokrízových opatrení nenahrádza odškodňovací zákon. My sme ho aj pripravili, aj sme ho na vládu predložili, tam neprešiel a vznikom tejto novej vlády, vlády Eduarda Hegera, sa nový minister financií vyjadril a v podstate verejnosti aj voči verejnosti a podnikateľom zaviazal, že on pripraví takýto univerzálny odškodňovací zákon. Prešli takmer 3 mesiace, to sa bohužiaľ nestalo, ale teda dúfam, že sa to stane veľmi rýchlo, lebo univerzálny odškodňovací zákon potrebujeme. No ale posuňme sa teda teraz ďalej. Tá kríza, ona už pomaly končí. Štát uvoľnil alebo zrušil všetky tie obmedzujúce nariadenia a je najvyšší čas, aby sme prešli k pokrízovým opatreniam, ktoré vám dnes tu predstavujeme. Na záver tohto úvodu chcem povedať, že tieto opatrenia, dokopy ich je 12, predstavíme v pondelok aj našim koaličným partnerom na koaličnej rade a dúfame, že s čím väčším počtom sa oni stotožnia. Tým chcem povedať, že tie opatrenia sú funkčné aj jednotlivo. Samozrejme, keď by sa prijalo všetkých 12 opatrení naraz, malo by to najväčší efekt, ale keď na niektorých nebude dohoda, tak nebude dohoda. Dúfame, že počet tých opatrení, na ktorých dohoda bude čím väčší. No a teraz poďme k samotným opatreniam a poprosím Maroša Biskupiča, nášho team lídra pre verejné financie, aby predstavil niekoľko prvých z nich. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem. Takže prvé naše navrhované opatrenie je liberalizácia odpisov majetku. Dnes existuje 7 odpisových skupín, pričom doba odpisovania majetku je od 2 až do 40 rokov. S liberalizovaním odpisovania majetku umožníme daňovníkovi rozhodnúť, v ktorom roku a v akej výške bude majetok odpisovať. A toto opatrenie vie výrazne zlepšiť možnosť riadenia cash flow a zvýši motiváciu investovať vo firmách. Druhé opatrenie, zavedenie poctivej rovnej 19-percentnej dane. Našim cieľom je návrat k jednotnej 19-percentnej rovnej dani z príjmu fyzických osôb a dani z príjmu právnických osôb,
ktorej zdrojom financovania bude odstránenie daňových výnimiek. Cieľom je dosiahnutie stavu, kedy bude každý príjem zdanený presne jeden raz a jednou sadzbou. Potrebujeme daňovo-odvodový systém, ktorý bude konkurencieschopný, a čo je dôležité, potrebujeme výdavky krajiny prispôsobovať dostupným príjmom. Cesta prispôsobovania príjmov stále rastúcim výdavkom je cesta do pekla. A chcel by som možno tak k tej rovnej dani. Máme nejaké tri základné možnosti zdaňovania. Prvá by bola povedzme daň na hlavu, kde by každý jednotlivec platil rovnakú sumu na hlavu. To je akoby jeden extrém, totálne spravodlivý voči jednotlivcovi. Na druhej strane je potom progresívna daň, kde teda platí teda viacej nie len tým, že nejakou sadzbou z vyššieho príjmu, ale ešte aj rastúcou sadzbou. To je druhý extrém. A my sme pevne presvedčení, že ten najlepší spôsob, najspravodlivejší medzi nimi je rovná daň, kedy všetci daňovníci platia jednu sadzbu a ten rozdiel, koľko do systému zaplatia, je teda tvorený z výšky príjmu pri rovnakej sadzbe. Toľko k tomu. Poďme ešte tretiu vec, ktorú chceme, a to je zrušenie cyklenia maximálnej sadzby dane za pozemky a aj naviazanie na najnižšiu sadzbu dane v rámci všeobecného záväzného nariadenia a zavedenie zákonného maxima pre hodnotu stavebných pozemkov. Čo to znamená v jednoduchosti? Bavíme sa v tomto prípade o zákone o miestnych daniach a poplatkoch a ten má dva základné problémy. Oba súvisia s tým, že daňovník nevie, aká bude výsledná finálna sadzba dane pre určité typy pozemkov a určité situácie, nie je stanovená maximálna sadzba. Čiže prvá vec je teda neexistencia zákonom stanovenej maximálnej sadzby dane pre niektoré skupiny pozemkov a druhým problémom je neexistencia limitu pre určenie hodnoty stavebných pozemkov. Poviem bližšie najprv tým stavebným pozemkom. Všeobecne základanie z pozemkov vychádza z hodnoty pozemku podľa tabuliek, podľa spomínaného zákona. Pre stavebné pozemky je hodnota stanovená podľa kritérií, ako je veľkosť obce, jej štátu, či ide o sídlo okresu, kraja, alebo či je to hlavné mesto. A teda hodnota pozemkov, ktoré nie sú spomenané priamo v zákone, sa určuje na základe znaleckého posudku. Pre stavebné pozemky však v zákone existuje výnimka, na základe ktorej môže obec určiť ich hodnotu podľa svojho uváženia v ľubovoľnej výške, bez akéhokoľvek limitu a nemusí pritom prihliadať ani na trhovú cenu, ani na tabulkovú hodnotu predmetných stavebných pozemkov. Proste má svoju vôľu a svoju vôľa nikdy nie je dobré riešenie. A takisto, čo sa teda týka tých samotných pozemkov, tak väčšina pozemkov má základnú sadzbu 0,25% dane. Obec má pri určitých typoch jasne zákonne povedané, že môže to byť napríklad 5-násobok, to sa týka pre ovocné sady a trávnaté pozemky, napríklad pre lesy je 10-násobok, čiže je to stanovené. Ale pre niektoré typy pozemkov to jednoducho stanovené nie je. Obec si môže povedať tú sadzbu, akú chce. A bohužiaľ, nájdu sa aj obce, nájdu sa aj starostovia, ktorí toto veľmi zúrivo zneužívajú a doslova vysokými sadzbami doslova akoby znárodňujú vlastne touto hodnotou dane proste niektoré tie pozemky. A čo samozrejme veľmi zaťažuje špeciálne niektoré firmy. Ďakujem pekne a odovzdám slovo kolegovi. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, ja som presvedčený o tom, že najlepší spôsob, akým vieme pomôcť ekonomike pri reštarte, je kombinácia podporných opatrení, o ktorých tu hovoria kolegovia, ale aj s pokračovaním v tom úsilí o zjednodušovanie a zlepšovanie podnikateľského prostredia. A z tohto balíka opatrení, z tých 12, tam nájdeme špeciálne dve, ktoré sa tohto prístupu zlepšovania podnikateľského prostredia týkajú. Jedno je opatrenie číslo 11, a to je kilečko 2, alebo druhý balík na zníženie administratívnej záťaže. Dnes sme v intenzívnej komunikácii s 20 gestormi 469 opatrení, podnetov, ktoré sme dostali od podnikateľov. A veríme, že sa nám podarí do konca roka aj vládou, aj parlamentom pretlačiť významný balík, ktorý pomôže podnikateľom a nadýchnuť sa po koronakríze. Čiže to je akoby jedna časť
toho, ako vieme pomôcť podnikateľskému prostrediu. Chystáme samozrejme balíky podobné, toto je druhý v poradí, na ďalší rok bude tretí a teda predpokladáme, že každý rok by nejaký balík vláda v budúcnosti schvaľovať mala, čiže toto úsilie znižovať administratívnu záťaž by malo byť dlhodobé. Pokiaľ ide o niektoré špecifické opatrenia, ako pomôcť podnikateľom po kríze týmito opatreniami, tak máme tam opatrenie číslo 10, ktoré sa týka na pomoci pre špeciálne postihnuté alebo významne postihnuté odvetvia, ako sú hotely a reštaurácie, ktoré napríklad, keď sa porovnajú s hotelmi a reštauráciami v zahraničí, platia výrazne vyššie poplatky do fondov SOZA a LITA. Keď sa porovnajú napríklad s Rakúskom a s Nemeckom, tak porovnateľný hotel v Rakúsku a v Nemecku platí zhruba 5000 eur ročne. V Čechách je to zhruba 6000 ročne. Na Slovensku platí podobný hotel až 13000 na týchto poplatkoch ročne, čo je v posledných rokoch asi 400% nárast. Čiže myslíme si, že pomôcť ekonomike nadýchnuť sa môžeme aj tak, že sa pozrieme na špeciálne postihnuté odvetvia, ako sú hotely, reštaurácie, a pozrieme si, ako im vieme uľahčiť finančnú záťaž. Čiže toto sú opatrenia za mňa, ktoré som chcel zdôrazniť. Ďakujem pekne. No a ďalšími opatreniami, ktoré obsahuje tento náš tucet pokrizových opatrení, sú napríklad podpora exportu cez Exim banku. Tam sa momentálne dostal na pozíciu predsedu dozornej rady Ivan Šramko, náš nominant, a chceme spoločne vytvoriť pravidlá, ktorými by Exim banka mohla podporovať zmysluplné exporty napríklad veľkých investičných celkov. Momentálne takáto podpora neexistuje a samozrejme naše exportujúce firmy sú o to znevýhodnené. Ďalšie také opatrenie je obnova priemyselných parkov, čiastočná obnova. Tento rok ideme dať na to 7 miliónov eur, budeme robiť verejnú výzvu a podľa princípu hodnoty za peniaze vyhodnotíme tie parky, ktoré sa prihlásili. Niekto potrebuje novú prijazdovú cestu, niekto iný väčší transformátor a tak ďalej. Vyhodnotíme tie, ktoré sú s najvyššou pridanou hodnotou, s najvyššou hodnotou za peniaze a za tých 7 miliónov podporíme tieto parky a tak toto chceme robiť aj do budúcna. Počuli ste teraz niekoľko opatrení, asi ešte na záver jedno nechám, ale niekoľko opatrení sme vám teraz predstavili, my ma to samozrejme dáme ako celý súbor a ako som už vravel, dnes to zverejníme, bude to aj na našej stránke a v pondelok to chceme predstaviť koaličnej rade. To opatrenie, ktoré som si nechal na záver, je masívne zjednodušenie a skrátenie stavebného konania. Na jednej strane teda chcem, alebo poprvé chcem povedať, že podporujeme úsilie Štefana Holého, podpredsedu vlády, ktorý si toto zobral za svoje a pracuje na novom zákone o územnom a stavebnom konaní. Máme síce mnoho pripomienok, aj technických, aj detailných, ale aj takých zásadných. V každom prípade zhodujeme sa v tom, že musíme výrazne zjednodušiť a výrazne skrátiť stavebné konanie, aby sme uvoľnili investície, keď raz súkromné subjekty sú ochotné investovať do výstavby rôznych objektov, nemali by sme im v tom brániť. V tom dokumente, ktorý dostanete, ktorý aj bude na stránke, nájdete niekoľko našich konkrétnych opatrení a takisto aj prebieha intenzívna diskusia v rámci pripomienkového konania, ale každopádne zjednodušenie a skrátenie stavebného konania je tiež jedno z týchto 12 opatrení a považujeme to za veľmi dôležité. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Že budú podporené? Tak, viete, no, závisí od toho, že komu o čo ide. Každý, kto chce pomôcť ekonomike, a to hovorím aj o opozícii, ale prioritní sú v tomto samozrejme koaliční partneri. Kto chce pomôcť ekonomike, tak môže buď sa s našimi návrhmi stotožniť, môže aj predložiť svoje návrhy, kde my sa teda vieme vyjadriť. Napríklad tu už padlo, Marian Biskupič to hovoril, že chceme opätovnú 19% poctivú rovnú daň
v podstate to, čo v 2004 roku sa podarilo zaviesť, ja som bol súčasťou toho týmu s Ivanom Miklošom, a toto napríklad teraz navrhuje strana Za ľudí, čiže ono tam nejaké prieniky sú. A možno aj keď nebude zhoda na všetkých opatreniach, tak vychádzam z toho, že na niektorých sa dohodneme. No musí byť samozrejme, že vôľa, a nestačí to byť vôľa taká deklarovaná, že dobre, dobre, ja spravím odškodňovací zákon a potom sa 3 mesiace nič nedieje. Čiže uvidíme, ako to dopadne. Ale každopádne považujeme za veľmi dôležité povedať verejnosti, že niečo robíme, že myslíme na obdobie po kríze, a takisto povedať verejnosti, čo konkrétne navrhujeme, a to sa dnes práve stalo. Úvod v tej vašej tlačovej besedy vyzeral tak, ako keby, že epidemická situácia je v poriadku, vidíme, že opäť je tu na vstupe delta variant vírusu, čiže aj z tohto pohľadu vy ste pripravení, ak by sa to stalo, že prevádzky sa opäť budú musieť zatvoriť, ste pripravení opäť poskytovať príspevky na nájomné? No, samozrejme, ak by sa museli opäť zatvoriť, ale to ja považujem za maximálne krajné riešenie. My musíme predtým vyčerpať všetky iné možnosti. Preto napríklad vyzývame ja osobne, alebo aj strana ako celok, vyzývame ľudí, aby sa išli očkovať. Tá situácia je dnes teda výrazne iná, ako bola pred rokom. Preto, lebo možno vyše milióna ľudí už to má za sebou. 2 milióny ľudí majú aspoň prvé očkovanie za sebou. Čiže to je výrazná zmena v 5-miliónovej krajine. A ten nový delta variant, uvidíme teda, čo máme od neho čakať. A preto aj je správne, že ústredný krízový štáb zasadá a že sa už v predstihu venuje možným opatreniam. Ale to sú tie epidemiologické opatrenia, napríklad majú zvýšiť hygienu. To, čo tu dnes my riešime, to je ekonomická situácia v krajine. A okrem toho, že sa musíme chrániť kvôli našemu zdraviu, tak musíme teda ešte dbať aj na to, aby sme si zachovali životnú úroveň, aby ľudia mali čo jesť, hej, alebo mali svoje príjmy, aby sme nemali zrazu 100 000 nezamestnaných. To sú tiež veľmi dôležité veci a tie naše opatrenia, tých 12, ktoré dnes predstavujeme, to sa týka ekonomickej stránky. To zatváranie čohokoľvek vidíme ako naozaj poslednú krajnú možnosť. A keď som povedal, že tá situácia sa zlepšila, tak mal som na mysli ekonomickú situáciu v tom zmysle, že už sme prakticky všetko otvorili, čo zatvorené bolo. Dobre, ja mám Ríši Oďka, gastro, čo znižená gastrodaň, potom veľmi píšte a gastroprevádzky majú podporu opozičného hlasu. Ďakujem. Ja vám teraz poviem môj osobný názor, viem, že tu moji kolegovia majú iný, preto ani nie je to názor strany, ani to nejdeme, ani sme to nezaradili medzi týchto 12 opatrení. Ja osobne si myslím, že dočasne znižiť DPH pre gastro na 5% by mohlo mať viac výhod ako nevýhod. Ale je to samozrejme v rozpore s takým našim základným filozofickým hodnotovým nastavením. A uvidíme, ako sa táto debata vyvinie na koaličnej rade. A takisto nevieme teraz povedať presne, aké boli výpadky. A do tretice myslíme si, že je dosť iných opatrení, na ktorých poprvé je zhoda, a po druhé, ktoré vieme rýchlo zrealizovať,